Slovensko. Aké máte čiho? No. Dobre, môžete odísť. Ďalší, nechte si hrubať. Adonis by ste vyčal, že? Adonis. Peč. Dobre, môžete odísť. Vážení súťažiaci, poprosím vás, zoznámili ste sa každý už so svojím miestom, tým, čo ste si vylosovali. To znamená, že pristúpime k tomu, aby sme to zahájili. Týmto signálom to zahajujem a každý začína kopať. Masaker, tá zem je úplne tvrdá a ja sa cítim bezpečný. Ja vidím, že sa cítim. Raď, prosím. Je to katastrofálne ťažké a hlavne tá zem, mám pocit, že profici to majú mekšie, nemajú? Vyzerá to tak. Jak ste si vylosovali, tak máte. Súťažiaci, pokračujme, neoddychujeme, pracujeme. Platí to aj pre rádio Rock, pretože vidím, že tam sa ešte nič nedieje a trávnatý povrch je neustále úsečký. Podmienky museli splniť súťažiaci, aby vlastne zvíťazili v tejto súťaži.
Podmienky tohto ročníka pre výkop hrobov pre súťažiacich boli stanovené 80 cm šírka, 2 m dĺžka a 160 hĺbka. Používať náradie bolo takisto stanovené, že môžu rýl, krompáč a lopatu. Ďalej tu máme ešte rozšírené súťažné celkové pole o amatérov z Rádia Rock, ktorí kopú v 5 družstvách. Pre nich boli podmienky stanovené takisto, ale myslím si, že sa nedostanú ani do 1/3. Máte nejakého favorita z vlastne daných štátov, alebo fandíte v podstate všetkým a sledujete to tak objektívne? Favoritom môže byť každý, pretože podmienky majú jednaké, tá zem je tu jednak ťažká, je veľmi ťažká, tie podmienky sú naozaj zložité, ale myslím si, že začínajú sa nám tady rysovať niektoré družstva. Z Marianumu dokonca Poliaci, tam som videl aj maďarské družstvo, jedno je na tom veľmi dobre, takže necháme sa prekvapiť a uvidíme, kto to tento rok vyhrá. Vzhľadom na to, že sú tu teda tento rok amatéri ako tá Anténa Rock, tak myslíte si, že si vedú dobre, alebo je to skôr? Ja si myslím, že Anténa Rock sa prvý raz oznámila s tým, že aké nástroje sa k tomu používajú, a teraz všetci pochopili, že vlastne o čom táto práca je. Táto práca je veľmi náročná, zložitá, ťažká a plus treba ešte dbať aj na bezpečnosť, hygienu a všetky ostatné veci. Ďakujem za rozhovor. Ste spokojní s týmto ročníkom? Áno, veľmi vynikajúce to vyšlo. V zmysle toho vidíte sami, že teda tí, ktorí mali prísť, prišli, majú plno elánu, počasie je dobré a pracujú tak, jak majú, respektíve súťažia. Je to naozaj ako ťažká práca, už sme prekročili hodinu 5 minút, v zmysle toho, že teda minule sa to vykopalo za 55 minút. Takže je vidieť, že majú čo robiť. Budete takéto podujatie organizovať aj na budúci rok? Na budúci rok nie, ale toto sa organizuje každý druhý rok, tak uvidíme, jak sa nám to podarí, alebo ako to bude prihlásené, takže podľa toho neviem. Je to tradícia, tak dúfam, že v tej tradícii budeme pokračovať. Ako si podľa vás vedú tento rok amatéri? No, amatérska súťaž, toto bola dobrá otázka, amatérska súťaž prebieha, po niektorí teda už to vzdali, ale po niektorí pokračujú v kopaní, je vidieť, že je to teda náročná práca. Nie každý je stvorený na hrobára, niektorí sú ITčkári, niektorí sú technológovia, takže tá hrobárska práca naozaj je ťažká. Máte vybratého favorita, alebo fandíte vlastne tak objektívne všetkým? Objektívne všetkým. Ja nemôžem mať vybratého favorita tým, že teda sa to organizuje cez nás, takže objektívne fandíme každému jednému. Ktorí sa ohlásili, družstvo číslo 1, Marianumu. Tu prvý, dobre, už teraz do toho nemôžete zasáhnuť. Druhé družstvo, ktoré ukončilo.
pozdravím, gratulujeme, vyhráme tvrdo vybojovaného tretieho miesta. Na druhom mieste sa umiestnili chlapci Minza Damáš a Herco Damáš, takýmto prečetujem váru. Gratulujem, idem. Ako sa vám kopalo? Čakali ste, že to bude tak fyzicky náročné, alebo... Nečakali sme to vôbec, bolo že to bude také zle. Bolo to ešte horšie, ako keď prvýkrát sme mali. Vieme, že ste sa zúčastnili aj minulých ročníkov. A ako porovnávate minulé ročníky s týmto ročníkom? My sme boli len raz, takže prvýkrát. A vy ste prvýkrát. Ne, boli sme prvýkrát. Prvýkrát a sme to vyhrali. A minulý rok sme neboli, ale zase... Myslím, že toto bolo horšie ako vtedy. Ten prvýkrát. No. Čiže... 14 sme tu boli. Čiže hovoríte, že napríklad tá hlina bola tentokrát taká kamenistá, že? No, no, no. Ako sa vám kopalo? Ako porovnávate vlastne vašu predstavu s tým, ako to bolo v realite? Tá obťažnosť. No, obťažnosť bola ťažká. Z vrchu nejakých 30-40 cm bola skala. Potom to išlo celkom dobre s rýlom. A na spodu asi tak 70-80 cm čistý štrk, čistá skala, iba na krompač, takže asi tak. Presne tak, ako povedal kolega, bola najprv tých 30-40 cm nejaká navážka, nejakého makadámu alebo niečo tvrdého. Potom to išlo mekšie a nakoniec sme skončili pri štrku úplne tvrdo. S rýlem sme to nemohli kopať. Vlastne ste spokojní so svojím výkonom? Sme spokojní na 100%. Zúčastnite sa aj na budúcich ročníkov, alebo... Jasné, zúčastníme. A spokojnosť s organizáciou akcie? Výborné, výborné, zorganizované, spokojnosť nadovšetko. Dobre, ďakujem za rozhovor.